Bola raz malá, malá hviezdička, zviedla ju mličná, mličná cestička, zvolala s Bohom družice, vidieť som svetov tisíce. Prvý deň letí, letí do sveta, pýchou sa celá, celá trblieta. Druhý deň hlavu zmotanú má, v plameňoch horí od rana. V tretí deň na smrť znavená, padla k nám hviezda ako z kameňa. Uhly sa hrujú